Vaša farma používa humak už niekoľko rokov. Čo vás presvedčilo, aby ste tento produkt vyskúšali a zostali pri ňom takú dlhú dobu? Primárnym impulzom bol potreba stabilizovať zdravotný stav teliat v tom najkritickejšom období po narodení, najmä z pohľadu tráviacich porúch a imunity. Po zavedení humaku sme zaznamenali zlepšenie vitality, nižší výskyt hnačiek a celkovo vyrovnanejší odchov. Bol veľmi dôležitý pre nás najmä dlhodobý efekt, stabilita zdravotného stavu a bez nutnosti častých zásahov. Aký rozdiel vidíte v raste a celkovej stavbe tela u teliat, ktoré humak dostávajú, a ako sa to prejavilo na výskyte hnačiek? Rozdiel je viditeľný už prvý týždňov života. Teliatka dosahujú lepšie denné prírastky, majú pevnejší rámec a celkovo vyrovnanejší rast. Výrazne sa znížil výskyt tráviacich porúch, predovšetkým hnačiek, a ak sa vyskytujú, majú miernejší priebeh a kratšie trvanie. Z pohľadu chovu to znamená nižšie straty, menej zásahov a lepšie podmienky pre ďalší vývoj zvierat.